Mám to neálko, hej? Neálko, všetko. Dobre. Takže dal ste našu teda myšlienku zrealizovali a teda to by sa mohli aj postretnúť a verím, že budú spokojní aj teda klienti, naši občania alebo teda z vodovej oblasti. Ďakujem pekne ešte raz. Ďakujem a tešíme sa na to, že tu môžeme konzultovať. Možno ja by som ešte za našu kanceláriu povedal. Žarnovica, možno je to hampa, ale to nevadí. Je posledné okresné mesto, ktoré patrí do našej jurisdikcie, ktoré ešte nemáme pripnuté ako konzultačné pracovisko, takže my sme už týmto pádom zaplnili celú mapu a ako hovorím vám, radi chodíme tam, kde nás pozvali. Sem nás pozvali, takže verím tomu, že naša spolupráca bude fungovať na dobrej úrovni, že v konečnom dôsledku pomôžeme občanom nielen samotnej Žarnovice, ale celej spádovej oblasti, celého okresu. A že všetko toto bude nejak na prospech aj pre samosprávu, ktorá nám takýmto spôsobom v podstate vyšla v ústrety. Takže verím tomu, že sa to bude dariť a na zdravie si. Do našej kompetencie spadá niekoľko okresov, sú to Žiar nad Hronom, Banská Štiavnica, Žarnovica, Partizanská Prievidza. V podstate tie mestá, ktoré som už spomenul, tak v každom jednom z tých okresných miest máme aj konzultačné pracovisko. A v podstate posledné okresné mesto, ktoré na našej mape chýbalo, bola Žarnovica. Týmto dňom sme vlastne zaplnili na komplet mapu a okrem toho, že v Žiari nad Hronom sme v podstate každý deň v týždni, tak chodievame aj do konzultačných pracovisk. Tu v Žarnovici budeme bývať každý prvý a tretí piatok v mesiaci. Verím, že táto spolupráca bude prospešná pre ľudí zo Žarnovice, tak ako aj pre ľudí z okolitých dedín a v podstate z celého okresu Žarnovica a v podstate z celej spádovej oblasti. Centrum právnej pomoci ako také, jej základnou činnosťou je poskytovať právnu pomoc osobám v materiálnej núdzi a pred 6 rokmi nám pribudla aj vec ohľadom zastupovania ľudí v osobnom bankrote. Čiže toto sú nejaké tie dve základné sféry, ktorým sa my, naša kancelária, venujeme. Čiže mnohí už zo Žarnovice a z okolia nás už v predchádzajúcom období nejakým spôsobom navštívili Žiary nad Hronom a už sme s nimi nejakým spôsobom spolupracovali. A ako som spomenul, teraz ideme my bližšie k ľuďom. To znamená, že túto pomoc alebo túto službu prinesieme práve priamo do mesta Žarnovica a budú to mať v podstate bližšie. Ak by som mohol povedať k tým civilným veciam, tak v podstate my, ako som spomenul, poskytujeme právnu pomoc v civilných veciach, zjednodušene povedané vo všetkých veciach okrem trestného práva, čiže trestnému právu sa my nevenujeme. Venujeme sa všetkým ostatným odvetviam práva. Asi by som spomenul, že najčastejšie momentálnom čase v našej kancelárii sa asi najviac venujeme rodinným veciam, občiansko-právnym veciam, z časti to bývajú pracovnoprávne a úplne v obmedzenej miere sú to obchodné veci. No a potom je tá druhá časť, to je vyhlásenie toho osobného bankrotu, jednoducho povedané slangovo, a tu si dovolím tvrdiť už minimálne niekoľkým stovkám ľudí z okresu Žarnovica sme pomohli a vyriešili sme ich formou teda osobného bankrotu. A tí, ktorí ešte o tom nepočuli, alebo tí, ktorí to stále odkladali a vraveli si, že je to ďaleko a nevedia, ako to majú spraviť, pre tých sme práve prišli a pre tých občanov tu budeme. Ako sa k vám občan môže prihlásiť alebo objednať sa na takéto právne poradenstvo? Tak všade na stránke, ako aj na každom jednom letáku, všade máme znázornené číslo do našho call centra, ktoré sídli v nedalekých Leviciach. Zavolajú sa do call centra. U nás funguje nejakým spôsobom rezervačný systém, to znamená aj sem do Žarnovice. V podstate ľudia už na to telefónne číslo môžu volať
a objednať sa k nám na konzultáciu. Čiže toto je nejaký ten prvotný krok, ktorý človek môže spraviť. Zase na druhú stranu môžeme povedať, že aj ľudia, ktorí sa neobjednajú a prídu počas konzultačného dňa a vyskytne sa voľný priestor, nejaké to okno, tak vieme tým ľuďom nejakým spôsobom poradiť, prípadne ich objednať, ak si to vyžaduje nejakú dlhšiu konzultáciu, a vieme to vyriešiť v podstate s každým nejakým spôsobom operatívne. A keď vec nesie odklad a treba naozaj konať, tak zase na druhú stranu, ako to tí ľudia záujem majú, Žiar nad Hronom je vzdialený 20 kilometrov a tam ho vybavíme určite každý deň. A keď sa dovoláme do tých Levíc, do toho call centra vášho, tam nám už sú schopní operátori povedať podľa tej veci, ktorú chceme riešiť, čo všetko máme so sebou mať, aké dokumenty a tak ďalej, alebo nám len vybavia termín? Tak ako ste to presne povedali, sú to ľudia, ktorí sú z fachu, to znamená, sedia tam aj právnici, sedia tam v podstate, ako to u nás voláme, ľudia prvého kontaktu, ktorí vedia už ku každému relatívne právnemu problému, robím nie tým obšírnejším, ale k takým tým opakujúcim sa javom, ktoré sa často u nás vyskytujú, už vám vedia presne povedať, čo si máte priniesť, ktoré doklady, ktoré znalosti v podstate nejakým spôsobom si nachystať, a prídu k nám a my ich už potom vybavíme. Vy ste pekne popísali všetky tie typy alebo druhy práv alebo právneho poradenstva, ktoré vieme získať. Poďme divákom trošku konkrétnejšie približiť fakt nejaké také ako konkrétne veci, aby s čím naozaj môžu prísť, ja neviem, vy určite budete vedieť nejaké konkrétne typy. Tak úplne najčastejším, bohužiaľ najčastejším, sú to tie, keď vidíme k tým civilným veciam, sú to tie rodinné veci. Štandardné je to vo veľkej miere, je to ohľadom výživného, celkovo úpravy a práv povinností k maloletým deťom, ale najmä je toto výživné, neplatenie výživného, zvýšenie výživného a tieto podobné veci. Čiže my v podstate, keď človek k nám príde a je rozhodnutý pre nejaký, že chce to alebo chce ono, my si ho vypočujeme, my mu povieme, čo by sme mu my navrhli, a ak s tým človek súhlasí, vypíše si u nás žiadosť, a ak má k tomu dokumenty príslušné, mnohé si už vieme zabezpečiť aj sami, a týmto spôsobom človeka vybavíme a vlastne nasmerujeme ho tam, kde by mal byť. No a potom to funguje nasledovne, ak teda je osobou v materiálnej núdzi a spĺňa podmienky na poskytnutie právnej pomoci, tak my ako centrum následne ustanovujeme buď advokáta do konania, alebo my právnici centra zastupujeme daného človeka v konaní a v podstate prevedieme ho celým tým sporovým konaním, alebo celým tým konaním ho prevedieme cez súd a v podstate ten človek dostane tú službu, dá sa povedať, od začiatku až do konca. Čiže podmienkou je, aby bol občan v hmotnej núdzi a to sa nejakým spôsobom najprv musí doložiť a potom sa začne riešiť jeho prípad. Nie je to priamo hmotná núdza, je to materiálna núdza, je to trošku komplikovanejší v podstate výpočet, ale je to, keď má človek príjem do výšky 1,4 násobku výšky životného minima, tak v podstate automaticky splňa naše podmienky. Ak je človek aj nad tento rámec, je to potom so spoluúčasťou, všetko to riešime v podstate, čo sa týka každého jednotlivca samostatne. Ak sú dôvody hodné osobitného zreteľa na to, aby sme človeku priznali právnu pomoc, tak aj keď prevyšuje tieto podmienky, tak vieme niekedy priznať právnu pomoc. Čiže je to od prípadu k prípadu, takže odporúčame každému prísť, skúsiť, zistiť, či spĺňa. Ak spĺňa, vravím, nie je problém. Keď nesplňa, zase vieme ho nasmerovať, kde by mal ísť, minimálne mu poradíme, čo by mal urobiť a nasmerujeme toho človeka k tým ľuďom, ktorí mu v podstate vedia pomôcť. Častokrát sú to advokáti, ľudia majú častokrát strach z advokátov, tak som to chcel povedať, ale ten strach netreba mať, ten strach treba prekonať, treba prísť a častokrát aj tí advokáti, keď vidia, že tá osoba naozaj nie je až natoľko majetná, tak vedia sa s ním nejakým spôsobom dohodnúť a vie mu byť poskytnutá tá
to poradenstvo a tým pádom človek sa dostane k tomu, v podstate k tomu výsledku, ktorý on očakáva. Koľkokrát môžeme využiť túto právnu pomoc a aký je poplatok za túto službu? Takto, ako som už spomenul, ak je osoba v materiálnej núdzi, tak a je to riešené žiadosťou, tak ten poplatok nie je absolútne žiadny. Alebo je predpokladom, že bude osoba v materiálnej núdzi, ten poplatok nie je žiadny. Ak iba prídete na predbežnú konzultáciu, na ktorú sa teda môžete k nám objednať a chcete sa spýtať na nejaký konkrétny spor alebo sa chcete spýtať nejakú konkrétnu vec, tak v civilných veciach sa účtuje poplatok vo výške 4,5 eura. A tak, ako sme spomínali, v bankrotových veciach, tam sú všetky konzultácie bez poplatku. Čo sa týka konzultácií, tie budeme poskytovať v kultúrnom dome v Žarnovici, v mestskej knižnici v Zasadačke. Budeme tu každý prvý, tretí, piatok v mesiaci, v stanovených časoch, vravím, podľa toho, ako sa ľudia objednajú vlastne v našom call centre, čiže tam ich presne dajú na čas, ktorý im vyhovuje. A uvidíme, ako táto spolupráca bude fungovať, či to budeme musieť rozšíriť, či to nebudeme musieť zmeniť. To priniesie všetko čas a my sa tešíme na ďalšiu spoluprácu.